Ahojte, máme tu ďalšie video z hry Trucks The Train Set Game. Pôvodne som neplánoval vôbec z tejto hry ešte niečo natočiť, ale ja som tu objavil ešte... Ups, tu nemáme dokončené. Ešte jednu zaujímavú vec, že skrátka týmto to nekončí, proste postavíte si trať, spustíte vláčik a idete. Nie, to fakt nie je ešte všetko, máme tu tajné menu. V úvodzovkách tajné menu, kde máme ďalšie vecičky. Čiže my si tu vieme fakt sa s tým vyhrať. Vieme si tu dať domy. Tu dáme stredne veľké, potáčame. Dal by som ešte sem, takto. Takže nakoniec tá hra nie je nejak proste jednotvárna. Tu si môžeme dať jasné sem. Sem. Kam ju dáme? By som ju dal sem. Druhú dáme sem. To bude fontánová oblasť. To bude už asi moc. Nie, to bude úplne pekné. Ešte by som dal jednu. Takto, bingo, to bude paráda. Máme tu fakt veľa možností. Plus tu môžeme dať ďalšiu fontánku. Ja by som ju dal... Aha, tu neviem dať tak blízko. Dobre. Občas ako je to ešte proste early access. Čiže sú tu nejaké vecičky. Tu si dáme hodiny. Kam by sme dali hodiny? Pasovali by sem. Nie, dáme ich. No, do trate akurát nie. Dáme ich takto. Takže človek sa tu vie vyhrať nakoniec celkom slušne. Pís. Je to sú bloky, len občas sa stane, že skrátka si zmažem kus trate, jak sa s tým babrem. Boxies. Boxies vieme dať, to si dáme na špeciálnu odbočku. To by sme dali sem. Aha, ono sa to rozpadne. Zatiaľ som nedošiel na to, ako spraviť akoby krok späť. Takže viac menej neviem, ale Block Tower, to som chcel, to by sme mohli dať sem, to sa nerozpadne. Dobre, len tak to drží. Starting port passenger carrier. Toto sú akože pasažieri, myslím, ak si dobre pamätám. Ne? Tak ne. To je asi, kde sa majú naberať. Terrain block. Vlastne, toto je ako keby nejaká sedačka, čiže môžete si to viac menej ako keby nad tým robiť, alebo na tom robiť trať a podobné. Teraz nebudeme, ja som si tu fakt pripravoval tento terén. Booster. Toto absolútne netuším, jak to funguje a úprimne bojím sa to niekde dať. Predpokladám, že ja sa bojím, že sa vykolajíme. Čiže by sme to mohli dať... Ne. Áno, bacha na to, aby ste tu nezavadili o niečo. Skúsime to dať sem, či to naozaj vyboostuje, ja som si to zničil. Áno, vždy proste pravým tlačítkom, keď kliknem. Tak, speed check. Slow, spomaľ. Ready, aha, ok. Tak to si dáme ešte jeden sem na štart, lebo neviem, čo to robí. Opa. Takto a... Jeden, ja tu mám inak aj takúto dráhu drsnú. Ešte jeden by som dal sem. Ja to dám radšej obďaleč, lebo ja už viem, jak to dopadne. Ja sa bojím, že aj tu nabúram, ale teoreticky by som nemal. Ďalej, čo tu máme? Máme tu platformu, tu teraz nie, ale normal station. Určite stanicu si sem dáme, aj keď tam nebudeme zastavovať, ale fakt nech to vyzerá krajšie, pekne. Takto z oboch strán business station si dáme napríklad sem. Takto. Wedding station by sme si dali. Mestíš sa sem? Tam sa moc nezmestíš. To by sme mohli dať tady, nakoniec. Otočka. Jasné, tu budú aj hneď oné baráčky. Wedding spawn, collect,
Dúfam, že popod to prejde. Tak proste naháďame si tu všetko, čo sa dá. Deposit, to je niečo, predpokladám, na vodu. Dúfam, že pod to podleze, lebo fakt to neviem búrať. A samozrejme klasika, stromčeky, do ktorých dúfam, že nabúram a vykolajím sa. Problém je, že proste nedajú sa dať napríklad na tú platformu, čo je logické, viac menej z jednoduchého dôvodu. Skrátka na betóne stromčeky asi moc nerastú. To dáme sem. To si označíme ty vole, tu nabúram, ja už to vidím. Wall ending, deposit. A viac menej asi to je tak všetko, čo tu takého je. Wedding spawn. Proste to bude asi na nejakú stanicu alebo niečo, ja neviem. Aha, super. Takže ty pajza máme v kolajišti, ale... Aha, jasné. Tak toto je dobré. Business spawn, business bola táto. Čakaj, ale oni sa do hore nedostanú. What? Oni akože tam išli? Hustý! Tak toto som fakt nevedel. A normal spawn, to bola táto stanica, ak sa nemýlim. Jo, to sú len takýto obyčajní. Takže úplne wow, vyzerá to pekne. Trasa to bude veľmi zaujímavá, ja by som sem dal, inak Random House je proste farebne náhodný domček. Oh, tak to, ako nechcel by som takto bývať. Farebne, samozrejme aj rôzne veľkosti by tuším to malo dávať, skrátka random, nejaký náhodný barák. Čiže viete si to tu... Tam si to nedám. Čiže viete si to tu fakt... to bolo tesné. Veľmi rýchlo naklikať si tu nejakú tu... Narýchlo, fakt narýchlo krajinku. Dáme si aj sem. No, poď. Tam je ten booster. Dáme to sem, nech to tu nemáme také opustené. Takto, baráčiky, pekne. No a čo teraz? Máme... ja furt do toho nabúram a... Furt to zničím. No a čo teraz? No, nič iné ma nenapadá. Jak proste vyštartovať? Ready nám ukazuje. Zatiaľ sme nikde nenabúrali. Ja sa bojím týchto stromčekov. Dobre, super. Troška si to spomalíme, vychutnáme si, aha. Jej si brzdí. Fakt, ja vám potom ešte ukážem mapu, ktorá je tu predpripravená. Je to menšie než toto, čo som proste postaval, čo sa dĺžky týka, ale zase krajšie. Aha, títo sa tam nevytrepali, lebo nemajú schody. To je ich problém. Nezastavujeme. Máme spoždení, Ty vole, prečo som tam chcel dať to R-ko, to je jedno. A ideme. Wow, ako fakt človek... Dobre, teraz ja to túrujem, hlavne skrz tohto, ja neviem vôbec, ja to nemám odskúšanú tú trať. Čiže ja neviem, či sa sem hore vôbec vytrepem. A ono, viac menej, ja môžem spraviť takú vec, že sa nebudem, proste, že nebudem ovládať ten vlak, ale skrátka sa naň budem pozerať. Ale neviem, či to je práve to, čo chceme. Dobre. Ja potrebujem... Zatoč! Bingo! A teraz ide naša pasáž. Oh, jenga! Jenga! Ty brďo, to je fakt booster! Tak to je paráda. Wow. A máme tu zase naspäť na svoje trasy sme. Takže vlastne... Viac menej človek si tu vie vyrobiť hocičo. Ja vám teraz ukážem load. Čo tu je predpripravené? To je Little Town. To dám načítať. Play. A teoreticky ja som ho mohol naštartovať. Tak. A skúsime si tu trať nájsť. Proste wow. No wow. Ako je to skutočne malé.
základné vlastne bloky, všetky, čo sme použili, ale wow. Proste wow. Wow a wow. Vyzerá to, podľa mňa to vyzerá úplne, čo som, ja som nabúral do niečoho? Ne. On do niečoho nabúral, ne? Ide, funguje. Takže dá sa tu fakt pohrať a úplne bez problémov, takže ja myslím, že nie je o čom a je to fakt celkom zaujímavá trať. Ja si tu ešte vyberiem apartmán, lebo padol tu dotaz, či môžem vôbec vykolajiť. Došiel som na to, že áno. Ja mám natočené video, ježiši, ne, ja som toto nechcel. Level select, free play. Kde som nechtiac viac menej sa vykolajil. A nie je to vôbec zložité. Napríklad, ono stačí spraviť toto. Takto a pridáme. Vytúrujeme tomu. A logicky, on by teoreticky cez to nemal prejsť. Ale, aha, tak teraz to nevyšlo. Ja som, mne sa to stalo, Aha, on nespadne, okej. Okay. Jak som nabúral? Cez stoličku som nabúral, tuším. Stolička bola tady. To jak idem? Ty vole. Na hulváta. Ja som nabúral nejak takto. Zakrutý. Takto, teraz T-čko. A som vykolajený. Ale proste dá sa to nejak, že nabúraním. Sa mi to podarilo, že som sa skrátka vykolajil. Aj teraz viac menej behám po vonku. Niekde som stratený. Tam je. A tu je náš vláčik. Takže dá sa, nedá sa určite klasicky možno na trati vyletieť asi tiež nejak extra, pokým sú tam kolaje. Ale myslím, fakt super. Mňa táto hra neskutočne prekvapila na to, že dokázali tam proste vymyslieť zatiaľ veci, ktoré som fakt do toho nečakal. Ja som čakal, že si postavím nejakú trasu, pohnem sa po nej a to bude celá hra. Ale nie, môžem si tam dávať domčeky, stanice a kadečo iné. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a my sa vidíme niekedy na budúce. Čau, čau!